Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, začiatkom týždňa sme mali zase veľké policajné manévre. To, čo sa možno môže hovoriť ďalší pokus o policajný prevrat. A ono to má strašne veľa konsekvencií. Dosť dlho som rozmýšľal, ako to uchopiť. A ja som sa rozprával s ľuďmi, ktorí to vedia do úplnej detailov, do podrobností, ale to asi nie je ani zmysel, pretože v detailoch sa ľudia niekedy aj strácajú. Preto sa pokúsim to nejakým spôsobom zhutniť, respektíve aj povedať tie podstatné veci, ktoré vyplývajú z toho, čo sa udialo, prečo sa to udialo, kto je za tým, aký je cieľ týchto vecí, kto zlyháva, a prečo sa to deje tak, ako sa to deje. Dobre, takže v čom je problém? Čurilovci nevedia úplne presne, čo na nich inšpekcia má. Samozrejme, skrátka skupinu, ktorá skúmala ich zločiny, oblúk, tento policajný tím bol rozpustený, ale on napriek tomu zadovážil množstvo veľmi, veľmi kompromitujúcich informácií, dôkazov o hrubom a masívnom a dlhodobom porušovaní právnych predpisov, vyšetrovacích vecí, manipulácií a tak ďalej a tak ďalej. A ak by sa to dostalo k súdu, tak naozaj by asi len tak nevyviazli. Absolútnu paniku, ktorú majú z toho, že majú tak 5, možno 7% podľa ľudí, s ktorými som hovoril, informácie o tom, čo na nich majú. A preto bola snaha tým rabiackým, absolútne hrubozrným, totálne nezákonným a doslova akože pučistickým spôsobom získať tie veci, a to tým spôsobom, že eliminujú ľudí, ktorí im v tom môžu brániť, a to je teda šéf SIS-ky minulý aj súčasný, šéf NBU a ešte množstvo ďalších ľudí. Chvíľu tuším, Jojka dala taký hoax, takže my nie sme hoaxeri, ale Jojka bola, že dokonca aj Santusovú vyšetrovateľku, šéfku tohto týmu zatkli. Nakoniec sa to nepotvrdilo, ale množstvo ďalších vecí. No a poďme teraz k jednotlivým detailom. Takže veľmi dobré je, že veľmi veľká časť policajtov sa ale že neskutočne hanbí za to, čo robí Hamran a Čurilovci a táto partia. A preto, ako Aláč, tak Pčolinský, tak šéf NBU Konečný neboli, keď prišlo komando po nich doma. Čiže nejaké tie absolútne primitívne a hlúpe, že kukláči a podobné záležitosti, a nie, že doma, neboli v práci, mali buď služobnú cestu, buď dovolenku, čiže nejakým spôsobom neboli tam. A premotivovanému Hamranovi, ktorý aleže brutálnym spôsobom vstupuje a riadi do živých prípadov, čo ešte bude konštatované, čo si povieme, cvakli zuby na prázdno. Samozrejme, potom prišli sami na základe predvolania, tak ako to mali, bez tej teatrálnosti. Paracitoval priame pokyny Hamrana, že všetko sa má robiť úplne okázalo, kukláči, televízie, pri zaistení týchto ľudí, pri predvedení pred prokurátora, pri prípadnom eskorte do väznice, pri nejakých kolúznych dôvodoch. Čiže všetko len úplne akože zase primitívna, tupá, matovičovská demonstrácia hrubej sily. Také detaily, že podmienky na predvedenie absolútne nejakým spôsobom neboli splnené. Stalo sa to napríklad aj pri Gašparovi, ktorý vždycky bez najmenších pochybností chodil na všetky vypočutia, nejakým spôsobom sa nevyhýbal vyšetrovacím úkonom, vždycky chodil dávať vyjadrenie k jednotlivým
návrhom, ktoré na ňo prišli a skrátka absolútne bol súčinný, preto vie, že takéto dristy nemajú šancu prejsť. A toto všetko, skrátka použitie takejto primitívnej, ostentatívnej sily je možné iba za presne vymedzených dôvodov, ktoré nejakým spôsobom neboli splnené. Hamran si teraz naozaj sekol veľmi vysoko, lebo v podstate išiel do nadriadených zložiek, lebo SIS-ka aj MBU jednak sú teda nad, sú ústredné orgány štátnej správy. Ich šéfovia sú kreovaní v prípade MBU parlamentom, v prípade SIS-ky je to vlastne vláda, alebo teda formálne na návrh vlády, dneska keď je v demisii, tak samozrejme po odobrení prezidentkou. A aj keď v sobotu bol vypovedať o 10. v Žiline Aláč, teda šéf SIS-ky, tak vraj teda bol zaistený. To isté bývalý Pčolinský, ale prišiel bez akýchkoľvek problémov. Čiže všetko to teatro je absolútne choré. O čo tu ide? Oni sa chcú dostať k materiálom, ktoré nemajú. Oni majú, ako som spomínal, podľa dobre informovaných zdrojov tak 5% a chcú vedieť presne, čo všetko na nich majú, pretože koncom augusta sa mali tie veci dať na súd. Súd mal preštudovať, vytyčiť pojednávanie a pravdepodobne mohli byť veľké úniky z týchto spisov, ako je to dobrým zvykom, však vieme. Kostelní a podobne, tí hovorili, že to oni akože kľudne budú dávať, lebo verejný záujem. A oni by pred voľbami boli v veľmi zlej situácii, ak by tieto veci išli vonku. Ešte predtým tam boli samozrejme v podstate palebná príprava na to, čo sa dnes udialo, bola v čase, kedy zlikvidovali Šimka, ministra vnútra, kedy Ďurka ako jeden z čelných čurilovcov trestne stíhaný a on sám, takisto ako jeho kumpáni, nevie presne, čo všetko na ňo majú, aké odposluchy, čo všetko tam je, aké svedectva a tak ďalej a tak ďalej, tak sa stal čelným predstaviteľom inšpekcie, aby to všetko zahladil. Viete, takže toto rozuzlenie dali názov, že rozuzlenie, ono to žiadne rozuzlenie, to je oddialenie rozuzlenia, toto by malo byť, pretože rozuzlenie malo nastať niekedy v septembri, kedy naozaj súd by vlastne v podstate na základe všetkých informácií, ktoré mala inšpekcia na týchto zločincov, vypracovali obvinenie a to obvinenie by už bolo verejné a presne by sa vedelo, čo všetko oni spáchali. Oni sa panicky toho boja a preto urobili naozaj to, čo sa dá nazvať možno, že policajný prevrat, minimálne pokusom o prevrat. Ešte medzi tým tam bolo samozrejme pri tom policajtovi, ex-policajtovi Štálovi taká vec, že on údajne Tigrovi, jednému z čelných zločincov, človeku, ktorý má kolosálne ekonomické podvody, ktorý je naozaj že pseudopodnikateľ a ktorý má ale dohodu, že bude svedčiť to, čo chcú a všetky jeho zločiny budú zahladené, všetky jeho vyšetrovačky budú mu dopredu oznámené, že kto po ňom pôjde, aby zahladil stopy. Skrátka, krajne problematický svedok, kajúcnik, niečo podobné ako Beďo Slobodník, tak tento s týmto údajným, teda nie s tým Štálom, to bola ešte Ezechiel 6, tuším, tak tento človek nahral si samozrejme, že nelegálne, a teda nie je to možné použiť pred súdom ako dôkaz, nejaký rozhovor na mobil, kde vraj tento Štál prišiel za ním a povedal, ťaháš sa s ťažkými zločincami, čurilovci skôr alebo neskôr všetci budú ťažko trestne stíhaní, ale samozrejme použijeme rovnakú medicínu. Inšpekcia ho chcela pretiahnuť na vlastnú stranu, aby svedčilo o zločinoch čurilovcov. A on si nahral a popri tom sa tam vraj
spomínala akýsi čierny fond, ktorý má mať nejakých 7 miestnú sumu a že údajne tam akože prispel aj Fico a podobné dristy, ale toto má relevanciu, absolútne tupú relevanciu Belize. To je konto na Belize, to je presne to isté. Prvá vec, procesne nepoužiteľná, druhá vec, extrémne sa tam menili tie sumy, nič konkrétne, len všeobecnosti, urbánna legenda pochybnej kvality. A toto tu, veci, ktoré sú viac ako dvojročné, 2-2,5 rokov, staré dôkazy, teraz vytiahol Hamran, aby zastavil stíhanie zločinov Čurilovcov. To je zúfalý výkrik zúfalého šialenca, padlého policajta, ktorý nehľadí naľavo napravo a pošliapáva všetky veci, len aby si, tak povediac, zachránil zadok. Sú magické veci, že samozrejme aj predtým na tie veci, čo bolo s Gašparom, tak na toto používajú univerzálneho kajúcnika a univerzálneho svedka Beďa Slobodníka. A teraz, keď som si tie všetky rozhovory s Parom a s kdekým počúval, a teraz všetky tie argumenty, ako nedá sa ich povedať, ale poviem takú pointu, ktorá je. Viete, Beďo Slobodník je zaujímavý ukaz. Pri tých prvých výsluchoch tak si skoro nič nespomínal. Aj písal SMS-ky, že ja vlastne neviem, ako to. Ja som toto však neviem. Tak to bolo, alebo onak, a tak, však povedzte mi a tak. A teraz to je úplne, že fyziologický úkaz. Čím dlhšia doba od spáchania tých údajných zločinov, tým presnejšiu má pamäť. Hej? Čiže normálne nabrífovali ho, povedali mi, čím dlhšie obdobie od toho činu, ktorý sa údajne stal, tým presnejšie si Beďo pamätá. Na začiatku, keď začal vypovedať, skoro nič nevedel. Dneska vypoveda všetko. Skrátka Tiger alebo Petrov a Beďo Slobodník sú takí kajúcnici, takí svedkovia, ktorí vedia presne, čo sa stalo, ale o to presnejšie, čím dlhšie je od toho činu. Hej? Lebo sa naučili, ich učia, to je úplne príšerné. Tá tlačovka Hamrana, to bolo niečo tak strašne gíčovité. Akože ten bezbrehý hyenizmus, že tam si dali veľkým týmto, že Jana a Martinu a oni pošliapávajú, zneužívajú, robia naozaj pučistický právny štát. To je niečo absolútne neslýchané. A samozrejme tie dristy, čo tam povedali, viete čo tam, to je toľko blbosti. Napríklad niektorých ľudí, čo zadržali, tam bolo viacero, tak vlastne museli ich prepustiť, lebo tí ľudia, dva ja tuším, tie mená nie sú podstatné, ale však kto chce, tak si ich nájde. Vypovedali asi pred 2 rokmi alebo pred značným časom na detektore lži. V tom detektore lži sa potvrdilo, že hovorili pravdu. Tí tlci, ktorí ich znova zavreli, začali ich teda vypočúvať a kladli ich niečo za vinu. A oni povedali, ale však to ste sa nám už pýtali. Ja som prešiel detektorom lži. Museli ste ma pustiť, lebo bolo jasné, že vypovedám pravdu a že lži, ktoré o mne hovorili, boli blbosť. To sú takí neskutoční diletanti. To sú takí blbečkovia. To je tak premotivovaná, naozaj ako keby liaheň Matoviča, to je mentálna diletantizmus najhrubšieho zrna. Len krvavé oči, len ani nie že revanš. To sú naozaj ľudia, oni sa do zlého obdobia, oni mali v 50. rokoch, tam vôbec nezáležalo na vine. Žiadne pravidlá neboli, jednoducho idú, len aby si zakryli, aby si zachránili zadok, ale nezachránia si. Áno, o mesiac možno, že pred voľbami nebudeme vedieť verejnosť, lebo nebude vznesené ešte obvinenie, respektíve vznesené obvinenie, ale vypracovaná žaloba na základe tých dôkazov, ktorých oni vedia 5%, čo všetko, oni vedia, čo spáchali. Pokiaľ nie sú ako Beďo Slobodník, ktorý nevie nič, ktorý povie len to, čo mu ho naučia. Hej, ale dobre, povedzme, že nie úplne všetci sú také ľudské trosky ako on, tak vedia, čo napáchali, ale nevedia, čo na nich majú. A to, aby to zastavili, toto bolo cieľom. Ja verím, že tie veci neprejdu. Ešte viete, čo je absurdné? Že dokonca Hrubala, keď tam bol, toto je ich človek, veľký kamarát Lipšica, dvakrát
ťažko pod alkoholom ho nachytali. Dostal úplne, že smiešto toho, aby okamžite odstúpil z pozície šéfa špeciálneho trestného súdu, tak v podstate dostal nejakú, že totálne smiešnú, neviem, 15% zrážky zo zmzdy na 3 mesiace za ťažký alkoholický delikt za volantom. Tak tento veľký chránenec tejto garnitúry sa nemohol na tie absurdity pozerať a nezobral do väzby človeka, ktorý práve, myslím, to bol ten Štál, ktorý hovoril, že to sú absolútne dristy, ktoré vôbec nevyplývajú z toho. Zmanipulovali to. Ešte aj tie nezákonné dôkazy, to sú, to je také neskutočné babráctvo, to všetci si ťukajú na čelo, že čo to tu je. Že to je naozaj, títo ľudia majú obrovskú smolu. V 50. rokoch na ničom nezáležalo. Stačilo, že prišlo politické rozhodnutie a už sa to mlelo. Ale teraz títo megadiletanti sa snažia eliminovať druhú stranu, ktorá je neporovnateľne profesne lepšie podkutá. A hrubé nezákonnosti sú tak strašné, že pokiaľ to nie je priamo Pamela Záleska, tak jednoducho už ani len ten Hrubala nedá pokyn alebo nedovolí trestné stíhanie. Poďme ešte k nejakej ďalším pikoškám. Takže Lynx Commando, to tiež úplne krása. Kandidát Progresívneho Slovenska a podľa niektorých, nedaj Boh, budúci minister vnútra, slovenský Katániš Spišiak, ako kandidát, čelný kandidát Progresívneho Slovenska, bol videný v Lynx Commande, teda to, čo robia tie výmety, a mal tam nejaký údajne nejakú červenú, nejaké zložky. Verejne sa Taraba u Vargovej ho vyzval, nech teda vysvetli, čo tam robil, aké pokyny. To je absolútne neslýchané. Predstavte si, že by, ja neviem, Kaliňák alebo Saková, alebo kto išiel na Lynx Commando a, ja neviem, išiel po tesne pred voľbami a išiel by po Matovičových ľudoch. Viete si predstaviť, čo by to bolo? To by bolo peklo. To by tu všetci šaleli. To by bol koniec sveta. A takto nič. Média úplne ticho, pohodička, nič sa nedeje. Však dobre, vyzval ho jednoznačne, aby teda vysvetlil, po čo tam bol, aký dokument tam išiel doniesť alebo zobrať. A teda, že či odstúpi z kandidátky, lebo to je úplne, že zásadná vec. Ďalšia vec, veľmi podstatná, veľmi zásadná. Budem teraz troška možno polemizovať s vyjadreniami Fica, ale v inom zmysle. On teda hovorí, že toto všetko riadi Odor s Čaputovou. No, realita je, dá sa povedať, že ešte horšia. Ja si teraz kladiem otázku, že čo je horšie. Či to, ak by predstavitelia vlády, ktorá má veľmi pochybnú legitimitu, teda ona má iba sekundárnu od prezidentky, nejakým spôsobom boli čo len informované, odobrili by takéto hrubé nezákonnosti, alebo to, že absolútne nemajú chochmes o tom, čo si Hamran robí. Hamran je drzý jak voš a ja naozaj skôr verím tomu, že naraz z médií sa Čaputová dozvedela, že Hamranovci riadia len také fukoty, že zatýkajú alebo pokúšajú sa zatknúť, lebo chvála Bohu, nejakí dobrí ľudia, to, akože tí Čurilovci, oni sú ako rešeto, že tam púšťajú uniky, lebo však skoro nikoho, koho chceli zaistiť, ho nenašli. Takže niekto dal echo. Takže chvála Bohu, strašne sa hanbia jeho vlastní za to, čo to majú na čele, tak dobre. Ale že boli tie pokusy, pre Boha, šéf Sisky, to akože je úplne že základ, aby bol minimálne informovaný, že má byť predvedený, zaistený šéf NBU Detto. Hej? Ale zjavne Hamran drzí ako opica, chtiac zahladiť stopy po svojich ľuďoch, si nedal ani ale len tú námahu, aby dal echo, že zajtra bude niečo. A Čaputová v takej akože až panike začala, že však teda
zvolajme bezpečnostnú radu, aby som sa dozvedela, čo to vlastne ten Hamran robí. Ódor zjavne nepochopil, že je zastupujúci minister vnútra. Zjavne nepochopil, že absolútne stupidná predstava, že pri najzásadnejších veciach nemá byť ani len zásadne informovaný v rámcoch, nie že ide do spisu, alebo že nejaké detaily, ale keď sa ide po tak kľúčových osobnostiach alebo osobách, ktoré majú obrovské medzinárodné presahy, napríklad, že dôveryhodnosť Sisky je extrémnym spôsobom spochybnená tým, že teda tam prišiel výmet, tak toto je akože alfa omega, aby bol aspoň rámcovo informovaný. Máme zásadné dôkazy takého a takého typu, žiadne detaily, žiadne informácie zo spisu, len ideme tam, lebo to a to. Odor to nepochopil, že to je znak toho, že oni sú že nič. Samozrejme, že prvý precedens bol pri Šimkovi, lebo Šimko, tak ako je to v normálnych krajinách jasné, samozrejme chápe, že policajti sú procesne nezávislí. Samozrejme chápe, že nemá právo ísť do každého spisu a študovať detaily. Ale právo pri veľmi citlivých a silne politizovaných kauzách má právo na to byť informovaný, aká je relevancia, prečo práve teraz, čo by hrozilo a prečo to robí tak teatrálne a ukázalo. Tak predstavte si teraz, a to bude strašný akože vtip, Čaputová si dovolila v zásade to isté, čo Šimko. Ona sa chce Hamrana spýtať a nakoniec jej Odor neodolal a na 8. v piatok zvolal bezpečnostnú radu, kde chce získať také strašná informácia, taká neskutočná drzosť tej Čaputovej, informácie nejaké bližšie, že čo vlastne, o čo ide a že ani netuší o tom a nechala to tak. Áno, je fatálne zlyhanie, že Hamranovskú mafiu policajnú nechala takto rozbujnieť ako zhubný nádor, ktorý tu naozaj akože pácha totálne neprávny štát. To je naozaj, že policajný pokus o policajný prevrat. No. Pointa? Oni nechali padnúť Šimka za to isté, čo teraz vlastne urobili, že si dovolili sa spýtať Hamrana, aby im dal informácie. Teraz si predstavme tú vec. Hamran sa urazí a bude požadovať odchod Odora, teda zastupujúceho ministra, vlastne aj potom premiéra, Čaputovej, generálneho prokurátora. Však on si zadupe a všetci akože musia ísť do pozoru a končia. No tak som zvedavý a čakám teraz, že po bezpečnostnej rade začne vykrikovať, čo si to tá Čaputová dovolie, akým právom si ona chce zistiť, že prečo oni prišli akože po šéfa Sisky a po šéfa NBU. Tá drzosť. No tak na to je jediná možnosť. Okamžite musia odstúpiť, lebo Hamran povedal. No tak čakám teda, ja neviem, možno, že Čaputová zrazí opätky a povie, áno, bože, však ja som tak tupá ako ten Šimko, ja som sa dotkla tohto šialenca, áno, musím ísť, prepáč, Hamran, okamžite dávam abdikáciu, takisto ako s Odorom. No ja neviem, akože toto už je fakt mimo. Dobre, priatelia, som zvedavý, čo si o tom myslíte. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, to samozrejme ešte poviem takú technikáliu jednu, ale žijeme v strašnom čase. Veľa ľudí sa ma pýtali, že teda, či budú nepokoje, či zrušia voľby a neviem čo všetko. Fico tam spomenul v tlačovke paragraf 32, ktorý dáva ľuďom garanciu, ústavnú garanciu postaviť sa zločinom alebo hrubým pošliapávaniam demokratických princípov teda na odpor. Poviem jednoznačne moje osobné nastavenie. Ak by niekto toto chcel využiť na odloženie volieb, áno, vtedy príde presne tá chvíľa, kedy všetci do nohy musíme ísť vonku. Zatiaľ nerobme nič také, zatiaľ na to nemajú. Ak by mala milimeter politických znalostí, inštinktu, ja neviem čoho všetkého, tak samozrejme Čaputová okamžite musí odvolať Hamrana, úplne, že teda spolu s Odorom. No ale však uvidíme. Tie také drísty, ktoré teraz
fičia v tom zmysle, že kto pôjde, či ona, no to sú úplne smiešné veci. Je to absurdné. Nemyslím si, že to dá, pretože ona je extrémna alibistka, ale ona tým pádom sa stáva úplne smiešnou. Posledná vec, veľmi dôležitá, veľmi zásadná. Strašne veľa ľudí mi hovorí, hovorte to, vysvetľujte to, nevieme, ako to je. Musím sa vyjadriť k preferenčným hlasom. Chcem krátko, jasne a jednoznačne vyvrátiť niektoré totálne blúdy. Takže prvý a základný blúd. Vôbec to nie je tak, že prví štyri ľudia z kandidátky sú automaticky kružkovaní. Nie, je to úplná hlúposť. Kružky sú individuálne, koľko ich dáte, iba toľko bude. Vôbec to nie je tak, že keď niekto dá jeden kružok, tak prvé, tak tie ostatné tri idú prvým trom. Nie, nie je to tak. Je to absolútna hlúposť. Viem asi, z čoho to vzniklo. Vzniklo to z toho, že niekedy 30-40% podľa toho, aká strana, je prázdnych lístkov. V prípade, ak sú prázdne lístky, tak vlastne platí to poradie, ktoré dala strana. Druhá vec je, že bigotní straníci, ktorí nemajú nejaké preferencie, ktorí len chcú stranu, ale nepoznajú aj tých kandidátov, hodia bez krúžkov. Takých bolo od toho, aká je to strana, od 10 až do 40% bez krúžkov. A všetky ostatné sa zrátavajú následujúcim spôsobom. Ak príde nejaká strana a strana vám vlastne dá poradie ako návrh a vy ako voliči to môžete zmeniť, takže ak nejaký kandidát dostane viac ako 3% a viac krúžkov, tak sa posúva hore nad tých, ktorí nemajú 3% krúžkov. Poviem príklad, najnižšia strana, čo kedy mala 127 tisíc hlasov, 5,07, teda ani nie 5,1, 3800 preferenčných hlasov, každý, kto získal na tejto kandidátke 3800 hlasov, tak sa posúval vyššie. Vtedy to bol Vince Lukáč, nebolo to šťastné, ale dostal sa z 20. miesta do prvej šestky, sedmičky. Je celkom možné, že napríklad teraz z tých 150 kandidátov urobí viac ako 3800, 4000, 4300 hlasov 12 ľudí. Ale bude len 9 mandátov. To znamená prvý 9, teda tí, ktorí získajú od, ja neviem, 55 tisíc do 6-7 tisíc, budú v prvej 9 a 10, ktorá získa viac ako 4800, bude 10, 11, 12 a až ten 13 bude ten, ktorý nemá ani tie krúžky. Čiže poradie je podstatné. Keď dáte jeden krúžok, žiaden problém, nikomu nejdú tie ďalšie 3 krúžky. Ostane jeden, ono, ak by ste dali 5 krúžkov, je to to isté, ako keby ste nedali žiadne. Platí hlas, ale neplatí preferenčný hlas, lebo máte iba 4. Takže ešte raz, a prosím vás, nepíšte mi blúdy, že to tak nie je. Je to tak. Skrátka, vy, ak dáte niekomu nad 3%, tak mu pomôžete a urobíte tú možnosť, že zmeníte poradie. Ak ešte som to nedostatočne vysvetlil, môžem, píšte mi, ak ste tomu nerozumeli, ale prosím vás, je to hlúposť, že prví štyria dostávajú. Prví štyria dostávajú iba od tých, ktorí sú bigotní stranici a chcú, že strana povedala, stranu zakružkujem. Ďakujem vám, som zvedavý na vaše otázky. Dovidenia, do počutia.